Vitajte pri sledovaní tohto videa, kde vám v našej veterinárnej ambulancii Happy Vet Prešov v krátkosti ukážeme a vysvetlíme, ako prebieha dentálna hygiena u zvierat. Taktiež sa dozviete, prečo je dôležité zveriť svoje zviera do rúk veterinárneho lekára a nie do salónu. Je potrebné, aby ste psíka na takýto úkon priniesli na lačno. Našou povinnosťou je pred podaním premedikácie psíka klinicky vyšetriť, aby sme si boli istí, že je zviera zdravé a úkon bude pre ňoho bezpečný. Každé zviera musíme odvážiť, aby sme vedeli podať presnú dávku liekov. Tu je názorná ukážka na mojom psovi, ako to vyzerať nemá. Moja sučka Ziva je zvyknutá na akúkoľvek manipuláciu, no ako si môžete všimnúť, čistenie zubov ultrazvukom sa jej absolútne nepáči, nakoľko ultrazvuk vydáva nepríjemný zvuk. Psa zasedujeme, aby bol pes uvoľnený a bez stresu. Následne zavedieme kanilu, podáme úvod do anestézy a zaintubujeme. Dentálna hygiena prebieha v celkovej injekčnej alebo inhalačnej anestéze. Počas celého zákroku monitorujeme vitálne funkcie zvieraťa. Chrup dospelého psa má 42 trvalých zubov a je veľmi dôležité dôkladne ošetriť a skontrolovať každý jeden z nich do detailov. Vďaka anestéze sa vieme dostať dôkladne ku každému zubu jednotlivo a vieme ošetriť každú jednu zubnú plôžku. Pri silnom znečistení môže byť čistenie bez anestézy aj bolestivé či nepríjemné. V prípade, že dochádza už aj k zapáleniu ďasien, sú takéto ďasná veľmi citlivé a môžu aj krvácať. Dokonca môže dochádzať k vzniku vačkov pod ďasnami. V týchto vačkoch sa tiež vyskytuje zubný kameň, ktorý je potrebné očistiť. Niekedy odhalíme aj problém, kde ďasno ustúpilo a zub doslova drží len nános zubného kameňa. Po jeho očistení vidíme až koreň zuba a takýto zub sa aj kyvie a je nutné ho extrahovať. Toto vám v žiadnom salóne určite neurobia, vlastne okrem veteriny nikde. A prečo je dentálna hygiena tak veľmi dôležitá? Predchádzame ňou zápalom ďasien, parodontitíde, zabraňujeme šíreniu baktérií z ústnej dutiny do celého organizmu a tým znižujeme riziko systémových ochorení. Baktérie spojené s ochorením parodontu môžu poškodiť obličky, pečeň a srdce. Po vyčistení sa všetky zuby vyleštia špeciálnou pastou určenou pre zvieratá. Veríme, že vám naše video prinieslo nejaké nové a hlavne dôležité informácie ohľadom dentálnej hygieny u vašich štvornohých miláčikov.